čo to prišlo? Tu sa píše pre koho? Jakub Macko, Orálska 4, Michalovce. A kto to je? Však to si ty. To je pre teba. A od koho? Od koho sa tu píše? Žárka a Mišo. Z Kanady. A idem otvoriť. Aha. Kde je ti tá poštátka? Ti tá poštárka už išla, doniesla nám balíček. Joj, to ja neviem, no asi sa nedá otvoriť. Pošleme naspäť. Nie? Vyskúšame. Musíme sa viacej snažiť. No počkaj, ja zoberiem nožničky. No. Čo to tu je? Aké veľké tričko. A tu? To je parádne pirátske tričko. A ešte čo si tu je? Môže pozrieť sa? Môže sa pozrieť? Môže sa pozrieť? Čo to tam? Ticho, vyberaj von. No, čo to? Celé toto vyberaj. Čo to tu je? Ja odpadnem. Toto je kladivo. Kladivo, no vidíš, Žárka tak na teba myslela, ona ti to musela poslať. Vidíš, aj keď ti tá Žárka ľúbi? No. Jejha. Aj toto. Ešte ľúbi. A tu je francúzsky kľúč. Hej. No, to sa tak volá. Tu je šrúba nejaká. Či matka, tu sú šrúby. Ako naozajstné. Aj kladivo. Kladivo. Budem tu. Tu je toto nástavec na šrubovák. Tu je krížový šrubovák. Aha. Tu sa dá vymeniť. Pán môj. Aha, pozri, to sa dá vymeniť. Tento krížový šrubovák za tento obyčajný. Vidíš? Wow. A idem otvoriť. Chceš vymeniť? A to ťažko ide, to ti musí mamka pomôcť. Páči. Toto.